Prachiaz je super mesto. Vedel by som tu určite zostať aj dlhšie. Tiež odporúčam každému, kto tu ešte nebol, aby sa sem prišiel pozrieť. Je tu veľa zábavy, však vlastne toto mesto hlavne žije aj z tej zábavy a preto je to tu tvorené. Možno sa sem v budúcnosti plánujem presťahovať. Uvidíme. Weather permits inside here at Beerhaus, our friends here at Beerhaus hosting us when the weather is not nice. And stick around in just a few minutes after we finish up, you're going to have Geeks Who Drink, a great trivia game, but we're going to close you out with one more song you guys can sing along to today. Za mňou je veľmi dobré miesto, opäť odporúčam, už tu odporúčam veľa vecí, ale v Las Vegas není veľa vecí, ktoré sa nedá odporúčiť. Majú tu síce drahé piva, dal som si nejakú stelu za $9, dokonca dvakrát. Pár týždňov dozadu tu bol schválený nejaký zákon a vstúpil do platnosti, že marihuana môže byť predávaná v celom Las Vegas. Legálne, nielen v Las Vegas, ale v celom štáte Nevada. No a takto to potom vyzerá hneď. Hneď na druhý deň tu bol tento billboard. Prišiel som teraz do mojej obľúbe, reštiky. Potrebujem sa narejnkovať, alebo som to zvládne a ukludniť. Je tu klíma, dobré ceny, cítim sa tu dosť dobre, pekný bar. Neviem, čo to je vidieť, stále si zime. Ináč už sa ani nečudujem, že Američania sú takí objevnejší. Objedal som si kolu a vždy, keď odpijem z tej koli, nás pribehne barman a doplní mi kolu. Čiže ja tu môžem kľudne vypiť aj 5 litrov koli. Za rovnakú cenu, ako keby som platil jeden pohár. Čo je dosť šialené. Moje jedlo dorazilo, vyzerá to dobré, obľúbená polievka. Žasnem, koľko peňazí sa tu vynaklada do reklamy. Pozrite, toto je taký malý hotel vedľa mňa. Dobre, má tu možno tak 300-400 izieb, ale tá vysoká reklama, ubytácia, to má snáď aj 20 metrov. Obrovské. Muselo to tiež veľa peňazí stať postaviť takú vec len na upútanie potenciálnych zákazníkov. Práve tu za mňou bola obrovská prestrelka. Vyzerá to na vybavovanie si účtov medzi kartelmi Černochov a Mexičanov. A je tu strašne veľa policajných aut. Ale nie, tak bola to iba havária.
Ďalší vláčik na scéne. 24 hodinový pas. Smer stratosféra. Well, insert the ticket. No. No. I said in Nochi. Damn, man. Over here. Maybe. Insert ticket below. Come on, man. Oh. Dobra, tesnotka. Tu hore ideme teraz. Keď tu mám vlak, tak ma to bude zdržovať. Chcem si kúpiť vodu, dávam tam peniaze. Nechce mi to zobrať a zoberie mi to vtedy, keď práve príde vlak. Ledva som stihol ten vlak a zobrať. Vyzerá to trochu jak Maja. Konečne som si našiel auto svojich snov. Hey, what's up, man? Pozrite za mňa na ten masívny hotel. A tento hotel má jedinú zvláštnosť, ktorú nemá žiadny hotel v Las Vegas. Má najvyššiu väžu vôbec v celom Las Vegas. Stratosféru. A tam hore teraz ideme.